Ahojte! Dnes vás vítam pri poslednom videu pred Vianocami. Momentálne je nedeľa. To video vyjde buď v útorok, alebo v pondelok, alebo tak. Čiže ešte pred Vianocami, hej, to by sa celkom patrilo, no. A bude to video na fakt rýchle dáčeky. Budú to väčšinou z takých vecí, ktoré vôbec nie sú drahé. Takže tak, no a nebudem ich tu všetky vyrábať, nebala by som ich potom komu dať, chápeme? Ale už sú naozaj jednoduché dáčeky, ktoré proste by som zvládla vyrobiť asi aj ja. Teda, no, nechcem sa preceňovať. Ale nie, budú fakt jednoduché. Chcela som vyzerať tak oficiálne s tým šálom. Teda akože zimne, ale tak. A keďže u nás väčšinou tak teplota sa pohybuje okolo 30 stupňov, vďaka môjmu milovanému tatinovi, ktorý kúri jak o závod, akože v krbe. A tuto vám vlastne vždycky dám taký obrázok toho. Takže poďme začať. To čo bolo. Takže prvá vec, ktorú môžete darovať nejakej kamarátke, ktorá si rada lakuje nechty a má dobré nechty. Je to vlastne, že darujete iba lak, ale ten lak, ak poznáte, teda určite poznáte rozprávku Rudolf Red-Nosed Reindeer, ako vážne? Proste sop s červeným nosom Rudolf, top. A vlastne vedáte štítok na ten lak a už to hneď vyzerá tak originálnejšie. Ďalšia vec, ktorú môžete dať niekomu, kto miluje jedlo, takých je málo. A je to vlastne, ak máte nejakých 15 eur na zvyš, tak poďte do McDonaldu, kúpte tam hamburgery, 15 hamburgerov za euro a vlastne vy ich naskladajte na podnos, dáte do nich sviečky, aké to pôsobí ako narodeniny, ale nevadí. Využite to a to bude super, ak niekto má proste v tomto období narodeniny, ako napríklad Kláruška. Toto, keby už mi niekto donesie, tak ho asi na mieste milujem. Ďalšia vec je taká ako keby súprava na kúpanie. Vlastne môžete tam dať buď rôzne peny do kúpela, alebo rôzne soli do kúpela, alebo hocičo a dáte to do... Ďalšia vec sú také tie typické dáče, lak, balzám na pery alebo špirála, ale namiesto toho, aby ste to dali do nejakého proste igelitu alebo tak, to môžete dať do poháru, napríklad ísť do McDonaldu a kúpiť tam nejaký proste pohár alebo termosku. Termoska bolo super, fakt. Ďalšia vec je, asi každý videl Frozen, to dokonca aj ja som videla. Vlastne budete potrebovať iba 3 marshmallows, potom nejaké čokoládové tie bobečky, tie slané tyčinky. Nos je spravený z candy cane alebo proste z nejakej hociakej oranžovej sladkosti. Dajte to do takého obalu a na to dajte štítok, že Do you wanna build a snowman, čiže tá pesnička Do you wanna build a snowman. Dobre, nevadí, to sa stáva ľudská. Ďalšia vec je strašne dobrá nejakého človeka, ktorého máte strašne radi, akože po takej citovej stránke. To znelo divne, ale proste viete, že poznáte ho a máte ho radi a proste tak. A spočíva to v tom, že dáte rôznofarebné obálky a na ne napíšete Open When. A na každej bude napísané niečo iné, že keď ste smutní, keď ste šťastní alebo tak. A napíšete im tam niečo, čo vlastne, keď sú šťastní, tak im to tú náladu tak povzdvihne a keď sú smutní, tak tiež im to náladu povzdvihne. Ďalšia vec, ktorej by sa úplne skutočne potešil môj detko. Ďalšia vec je opäť pri niekoho, kto miluje jedlo, čiže pre hocikoho v podstate. A je to také... A je to Ice Cream Sundae in Box. A to Sundae je akože z McDonaldu teraz, ja som to tak pochopila. A ďalšia vec je, keď si niekým chcete pozrieť si nejaký romantický alebo veselý film, do obalu od popcornu mu naskladáte popcorn a do toho popcornu mu dáte Skittles alebo nejaké iné sladkosti a samozrejme potom ešte DVD. A samozrejme ďalšia vec, modlíme sa za toho, kto to vymyslel, pretože toto je fakt proste začínam mať rada stromy. Je to strom sladkostí a napríklad tomuto by sa strašne potešila moja sestra. Ďalšia vec je pre náš učiteľ matematiky, by to nazval, že agentov provokatérov. Keď ste sa niekoho pýtali, že a čo by si tak chcel na Vianoce a on vám povedal, že nič, tak dajte mu nádobu ničoho. Proste je to čisto nádoba, na ktorú napíšete nádoba niečoho, alebo ak to chcete písať po anglicky. To je fakt asi najjednoduchší nápad. A neviem, je to proste, že nič mu nedáte, ale proste nič mu nedáte. Chápete, že nie, že nič, ale že nič. Ďalšia vec je opäť Rudolf. Je opäť inšpirovaná Rudolfom, že dáte 8 hnedých bôľ
očok a 9 dáte červenú a napíšete akože sobie nosí. A posledný DIY darček. Určite každý z vás alebo vaša rodina bola v tom, že vlastne, že čo dať napríklad svojmu bratrancovi alebo sesternice alebo tak. A povedali ste si, že dáme mu peniaze alebo my nevieme čo kúpiť. Ale práve to môžete úplne krásne ozvláštniť, že to prvé je, že kúpite krabicu od pice a vlastne dokola to naskladáte ako keby to bola pizza. Ale nebude to pizza, ale budú to peniaze. Ďalej je, že použijete balóniky, do vlastne normálneho nenafúknutého balónika dáte nejaké peniaze, či už bankovky alebo ako kovové, a vlastne nafúknete ho a dáte to do takej krabičky a tam vlastne dokopy môžu byť napríklad 20 eur alebo tak, ale viete, bude to také proste zaujímavé to púkať, aj keď ja mám strach z púkania balónu, takže pre mňa by to asi zaujímavé nebolo, ale ďalej bude vlastne z hora padajúce peniaze. To znamená, že zoberiete dážnik, ktorý musíte kúpiť, ale to nevadí. A na tie dráty, no nie sú dráty, ale nevadí, proste na tie veci dáte štipčeky a o tie štipčeky zavesíte peniaze a vlastne zložíte to a viete, vy mu darujete dážnik a on bude, juhu, super dážnik, cool, to som vždy chcel. Ale potom ho roztvorí a voilà, peniaze. To bolo fakt super. No a posledný, podľa mňa asi najlepší spôsob, ako darovať peniaze, je, že vlastne zoberiete 2 bankovky alebo hoci koľko, zoberiete si rám od obrazu a napíšete tam, že v prípade núdze rozbiť. Čo znamená, viete, proste rozbiť sklo a má tam tie peniaze. Takže tak. Dobre, tak to bolo moje celé video, dúfam, že sa vám ľúbilo. Toto bolo všetko k mojim návrhom na vianočné darčeky. Sú naozaj rýchle, ako ste sa mohli presvedčiť v predchádzajúcich minútach. A ja sa s vami lúčim a keďže toto je posledné video pred Vianocami, takže vám želám príjemné strávenie Vianoce so svojimi blízkymi a ako aj by som povedala tú vetu, že Vianoce nie sú o darčekoch, ale tak proste, ale na darčeky sa všetci tešíme. Takže užívajte si a Vianoce nie sú o darčekoch. Takže dúfam, že sa vám video páčilo a vidíme sa pri ďalšom videu. Pa, pa!